Dajte tady vítr sehnal. Však si mi mal volať, typňaku, si nezavolal. Pekne od teba, pekne. Nemám kredit, nevieš? A to ja tičko také ako... No servus. No. Ako si živný. Pokoj dál. No co si... Kým neši stúnutý, to... Môj zlatý. Takú si urobil škodu zase. No to nie. Ježiš, no však ja som ti nekázal nosiť chlásno. Ale poteší, no. Dobre. Tak sa vyzleč do púl pase, aby si... Ha? To dobrá slivovica. No, ukážem ti rôzne slivovice. Od bošáckých, kopaničerských až po nejaké tie hanácké slivovička. Poteší. Samozrejme, poďte, pane Jaroslave, poďte. Pozor. Kurňa. Pozor, ešte si nesi, ale už sa vybrať. Som ťa urval. No a dneska som si na teba až 3-krát spomínal. Najprv som pustil z mobilu Shadows. No a Stano hovorí, to je toto, čo teraz hraje Jaro. To je tá nová. Vieš, si sa akorát učil, ne? Solo. Chilling? Ja to mám, hej. Tak sme pustili ďalšiu, potom to bola ďalšia. No. Potom hovorím, kurňa, čo s tým Jaro je? Ja mu zavolám. No, hrk. A Jaro na skúšku. Šupajdi. No, poď dál. Čo? Hej? Dobre, no. No prosím. No ešte toto ani nezačali. Ešte sme nezačali piť, tak buď rád, Jaro. Takže sme nezačali, pripiev, pozdari. Sedni si tam. Kde chceš, môžeš aj ku Stanovi. Kúkam, že ťa mám motor a ja tebe nektoré. No, tak... No však... No to je tak cyklu. Hej. No tak dobre, no. Ako tú palicu stráčiš, daj kamarátovi pohár. Dievčatá. Už máš palicu? No lenže ovládanie, no čo cvakanie, toto nebolo palič. Nie, to je všele. Mala prísť 2-metrová, 2,5-metrová, prišla tak. Ale to je 2,5 metrov. Poved? 2,5 metrov. To je ovláda. A to nie je teleskopické. To nie je Nie. smart. Hej, hej. Teleskopická. Napredu. A je to dobre, keď vyňam ruku, tak má 2 metre, nie? To bolo asi tak mysleť. Mám čo, vypni to, prosím ťa. Čo by? Nevypnem. Čo ťa tu baví? Nie. Ale daj nám. Daj, chlapi, nechlašťu. Nedám. A my... Ďalšia varianta je, Chlapi, nechlašťu. že by si to pripojil na tú helikoptéru a ovládal to Však toto sa ku tomu montuje, tam je špeciálne ten uchyt na tú helikoptéru, na ten... Hej, na ten model, čo máte 4 vrtulky. To tá kamera sa na to používa. potiahne. Hej. Však ten motor vydrží 2,5 kg. 2,5 kg mi hovoril kamarát, že dvihne tá helikoptéra. Váhu. Však to stojí 1000 eur, tá helikoptéra. To je ten znašadlo, čo má 4 toté vrtule, čo je tak, čo oni používajú. Len, toto stojí 500, helikoptéra to je 1500 eur. Ale však ty ju riadia ešte z GPS. Do výšky 3000 metrov. Vysielačkou. Výška 3000 metrov a na 5 km do diaľky. Fúru ovládaš, lebo ju ovládač cez UKV. Tak to je málo. Prečo? Prečo? To je dosť. Môže, to je dosť. No isté, to je